Pred Chorvátskym múzeom pribudli v októbri tri nové stromy. Vysadené boli k 570. výročiu prvej písomnej zmienky o našej obci. Výber vysadených stromov na Istrijskej ulici samozrejme nie je náhodný. Každý z troch stromov má svoje opodstatnenie a dôvod. Svoje miesto si našli v najhistorickejšej časti Devínskej, medzi Múzeom Chorvátov a Múzeom Starej Devínskej. Je to napríklad oliva, ktorá je nielen symbolom Chorvátov, aby si to niekto nespájal čisto s Chorvátskom, ale ako som sa dnes dozvedel od nášho historika, tak aj Rímania tu mali svoje miesto v Devínskej Novej Vsi a v okolí. Oni ho mali viac menej všade, ale v Devínskej sú dokonca pozostatky práve toho života Rímanov. Takže oliva ako symbol Stredomoria, oliva ako symbol dlhovekosti, keďže máme 570. výročie, oliva ako symbol toho, že Devínska Nová Ves má neskutočne nádherný erb a znak, v ktorom je holubica. Holubica, nech si to akokoľvek, ktokoľvek mení v rámci histórie, ale holubica je symbol mieru a k nej patrí napríklad olivová ratolesť a práve preto je aj oliva tu na tomto mieste. Čiže tých viacero symbolov má tento strom, ktorý som sa dozvedel, má viac ako 100 rokov. A ďakujem Denove, že zabezpečila všetko potrebné k tomu, aby sa oliva dostala na toto čestné miesto. Potom je to lipa, strom, ktorý je stromom Slovanov, že sme Slovania, aj Chorváti, aj Slováci. A Devínska Nová Ves má mnoho odkazov na históriu Samovej ríše, slovansko-avarské pohrebisko. A čo sa týka platanu, to je tretí strom, ktorý sme dnes dosadili, alebo teda symbolicky dosadili, to je strom, ktorý spája miesto, momentálne miesto miestneho úradu, ktoré bolo kedysi miestom a bydliskom bývalého ministra pôšť Rakúska-Uhorska a v okolí tohto jeho bydliska sa nachádzal park, ktorý bol plný platanov. Tie platany vymizli zásahom niekoho niekedy a takto sa vracajú naspäť. Čiže sú to symboly, ktoré prepájajú všetky dôležité miesta a historické udalosti Devínskej Novej Vsi práve tu. Stromy majú okrem spomínaných dôvodov ešte jeden. A tým je, aby Devínsko-Novovešťanov spájali. Aby sa o stromy starali, chránili ich a mali pri pohľade na ne radosť. Devínska Nová Ves tu je síce 570 rokov, podľa prvej písomnej zmienky, ale každý, kto tu je možno deň, dva, že dnes získal práve to právo k nehnuteľnosti v Devínskej, ale prišiel sem práve preto, že Devínsko má rád a má napríklad nejaké rodinné väzby na Devínsku a možno ani nie, ale Devínska ho očarila, tak je Devínsko-Novovešťanom. Je to človek, ktorý má rád Devínsko-Novú Ves a preto by som bol rád, keby to aj tak vnímali, že všetky tieto aktivity, ktoré momentálne máme, tak patria všetkým obyvateľom Devínskej Novej Vsi, nielen obyvateľom, ktorí tu žijú 570 rokov, alebo teda ich rodiny, ale všetkým, ktorí majú Devínsko-Novú Ves radi a ktorí berú Devínsku Novú Ves ako svoj domov.